Tak super, dalo jeden gol viac ako my a preto sme dneska obišli bez bodu, ale myslím si, že ten jeden sme si zaslúžili. Áno, tak je pravda, že dneska v zápase sme urobili nejaké chyby, ale bolo tam strašne veľa dobrých vecí, kedy sme aj zatlačili supera, ale bohužiaľ ich brankár dneska nás aj vychytal. Myslím si, že to bol vyrovnaný hokej a rozhodol ten jeden gól, ktorý bohužiaľ strelil zvolen. Áno, tam už hlavne tá naša prvá presilovková hrala veľmi dobre, kedy zatlačila tých štyroch, ktorí už nevládali, tam už bolo kopu šanci. Vtedy sme to rýchlo otočili, oni v podstate zle striedali a dostali sme sa do pročíslenia, kedy mi Bondra pekne nahral a ja som to trafil, takže bolo to fajn, no bohužiaľ nestačilo to dnes. Áno, tak tam prvá strela letela, ja som ju zablokoval, ona sa v podstate náhodne odrazila hneď k druhému bekovi, ktorý to strelal, išiel som tam tiež do bloku, ale musím uznať, že naozaj to trafil kotvan veľmi dobre, letelo mi to trošku okolo hlavy a aj som sa trošku zlákol, či nestratím nejaké zuby, no ale bohužiaľ skončilo to v bráne a my sme ostali bez bodu. My bojujeme, respektíve každý bojuje o každý bod, tá liga je naozaj vyrovnaná, keď sa pozrieme na tabulku a myslím si, že dneska sme odviedli výborný výkon, stratili sme pár hráčov počas zápasu, pár hráčov je ešte zranených, myslím si, že v tej zostave, ktorú sme dneska dohrali, sme tam odviedli veľký kus roboty a keď budeme takto pokračovať, myslím si, že budeme zbierať body a tú prvú šestku urobíme.